zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Hoho, sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký Pes do ďalšieho videa. A dneska tu máme zase sériu retro. Tentokrát funkčnej veci. Minule sme tu mali notebook HP Pavilion, ktorý je už nefunkčný. A dneska tu máme funkčnú vec, na ktorej som donedávna aj točil videa a fakticky je to tu. Konzola PlayStation 4, ježe 4, PlayStation 3. Áno, mám takúto verziu. Ešte sa poriadne na ňu pozrite. Ho uvidíte možno aj naposledy. Určite naposledy. Tak to vyzerala. Aj vyzerá. Takže ho máme v detaile. Ešte vám priblížim ten nadpis. No. Došla konzola vtedy bez hier. Aj keď hry mám už samozrejme za tie roky. A mám ich kopec, takže samozrejme je jasné čo. Tuto má tlačítko na... Však poznáte PlayStation 3, kto nie. Ale kto nepozná, tak a nevie, že ju nevlastnil. Tak toto je, že na vysunutie disku. Dokonca to malo už vtedy Blu-ray mechaniku. Toto je na zapnutie konzole, ale není v prúde, tak ho nezapnem. Alebo tu je jeden z DualShockov. Vlastne takýto ovládač je k DualShocku 3. Plejaku. S týmto sa dala zapnúť. A s tým sa jasne ovládala. Ovládač je jeden z, je trošku novší, pretože ten, čo bol originál k tomu, tak ten sa pokazil. Takže ho ani neviem, kde ho mám. Takže toto je z tých novších ovládačov. A fakticky, ja neviem, funguje k tomu aj štvorkový ovládač. Dokonca aj z peťky, že vraj. Takže to je jasné. Ale nie je nič lepšie, lebo keď chcete hrať tituly a Gran Turismo, aby ste mali rovno DualShock 3. Lebo to už žiaden nový ovládač nepodporuje. Zo spodu vyzerá konzola takto. Tiež tam vidíte v detaile nápis PS3. A tak ďalej a tak ďalej. Viac sa tam nebudem brať. Takto vyzerá z boku. A takto zo zadu. Tu je napájanie. Dokonca tu má aj HDMI sieť, ale tam je to tak kódované, že sa to nedá ani nahrávať cez to. Ale kto je dobrý hacker, tak si to vie nadstaviť a vie natočiť s tým aj video. Ja bohužiaľ neviem nájsť tutoriál, jak sa to robí na YouTube, a keď tak sú tak, že im nevie človek porozumieť. Aspoň keby to bolo v tej angličtine tak, že tomu človek porozumie, ale je to už úplne, že tam preháňajú s tou výslovnosťou, že fakt neviem, jak to nadstaviť, tie ich výrazy. Hlavne keď sú to výrazy, čo sa neučili v škole. To už duplom. A tak to vyzerá z druhého boku. Čo sa týka dizajnu PS3, sa mi ľúbi. Je dosť pekná a to není ani slimková verzia. Neviem, koľko má táto zrovna gigabajtov zistiť. To musím zistiť v papieroch. Lebo niekde píšu, že by mohla mať 500, niekde že len 64, tak fakt neviem, koľko táto trojka rovno má. Ale... To je nadpis Sony. Neviem, či ho vidíte cez tú kameru, alebo to točím s kamerou. A to je asi všetko. Ale ešte príslušenstvo mám k tomuto takéto. Je to PS3-ková kamera. Aj s káblom, nebudem ho rozmotávať, asi viete, jak vyzerá. No viete čo, rozmotám, potom ho zamotám. Že si trošku užite pohľad na Playak 3 v detaile. A takto vyzerá samotná kamerka k tomu.
Cesto sa hrali aj pohybové hry, jak napríklad na Movi. Ale ovládač Movi, ten jediný z k tomu nenatočil, lebo ten funguje na PlayStation 4. Takže to nemá zmysel ho točiť. Nebudem točiť PS4 raz. Ale PS4 som točil ako unboxing, takže to asi nebudem raz točiť v budúcnosti. Uvidíme čo. A to je asi toto všetko z kamery. Čo je k tomu webka. A ešte sa pozrieme na dizajn tej samotnej konzole. Som ho odnotil, že ako je tam 10 z 10. Že ako sa mi super páči. Štvorka nebola až taká pekná, okrem pro verzie. Ako je tá trojka a peťka, no. Peťka má taký zvláštny oval, ale že by sa mi oproti tomuto ľúbila, tak to nie. No je to ešte dôvod, prečo si ju držím. Ale už dlho nie. A toto vidíte, čo všetko obsahovala. Že má HDMI, Bluetooth a tak ďalej, Dolby Digital, disky, DVDčka a dokonca aj Blu-ray. Ale samozrejme, hry tam boli Blu-ray, tak to je jasné. To je všetko ohľadom tejto konzole. Dúfam, že sa vám to videjko ľúbilo. Dúfam, že aj mi bolo lepšie rozumieť zvuk, pretože som ho točil cez mikrofón, ktorý som si zohnal ku kamere. A aby bol troška kvalitnejší. Takže takto. A to je všetko z dnešného dielu retro, čo som mal alebo mám a vlastním. Možno na budúce to bude konzola PSP Portable. PlayStation Portable uvidím. A ju musím pohľadať. A to je asi všetko. Majte sa krásne, užívajte si ten život mizerný a teda sa vás v ďalšieho videa.